České evidenčné číslo je v tomto prípade veľmi významovo veľavravné, pretože Mazda 6 sa v minulých dňoch stala v Českej republike autom roka 2014. Šestka si tak pripísala ďalšiu kvetinku do zbierky ocenení, ktoré získala doslova na celom svete. My už sme tento model v relácii ukazovali. Tentokrát však máme turbodiesel 2.2 a mechanickú 6-stupňovú prevodovku. Svetovú výstavnú premiéru mala kombi verzia novej šestky na jeseň roku 2012 v Paríži. Do predaja prišla postupne, približne o pol roka neskôr. Do sériovej podoby pretransformovaný dizajnový jazyk Kodo, teda duša pohybu, hrá na city množstvom plynulých kriviek a vypuklín. Na karosérii nie tvarí jediného detailu, o ktorom by sa dalo povedať, že je fádny. Výtvarný štýl, vraj inšpirovaný pohybom zvierat, má symbolizovať vitalitu značky. Do strednej automobilovej triedy vstúpila adeptka Namis aj v turistickom a pracovnom úbore s karosériou kombi. Keď navrhovali súčasný model šestky, akoby išli oba varianty karosérie odlišným smerom. Zo sedanu je luxusná limuzína s obrovským rázvorom. Kombi ho má o čosi kratší, ale absolútne postačujúci a hľadá si medzi motoristami každodenného partnera, pripravené na cesty do práce aj do dobrej spoločnosti. V interiéri si už dizajnéri nepúšťali fantáziu do nečakaných sfér. Tu sú línie jednoduchšie a usporiadané. V zornom poli vodiča dominujú tri bielo podsvietené kruhové prístroje. Čestné miesto v strede má rýchlomer. Otočným spínačom na stredovom tuneli sa dá ovládať audiosystém aj navigácia. Do menu sa dostanete intuitívne veľmi rýchlo. Údaj o presnom čase nájdete na netradičnom mieste pri ovládačoch klimatizácie. Pohodlné sedadlá majú vyhovujúcu veľkosť a dobré bočné držanie. Ich čierny kožený poťah je preštepovaný výraznou červenou niťou. Kombi má v porovnaní so sedanom o 8 cm kratší rázvor, ale aj ten poskytuje dosť miesta na kolená zadným pasažierom. Šírka zadného oddelenia v úrovni ramien je dostatočná aj pre troch cestujúcich. Jedným z ťažiskových technických údajov pri kombiverziách býva objem batožinového priestoru. V tomto prípade je to v základe 522 litrov, čo je na strednú triedu celkom slušná hodnota. Ale litre nie sú všetko. Ďalej treba hodnotiť aj využiteľnosť tohto priestoru a technické riešenie. No a horná roletka kufra, ktorá sa otvára priamo s piatými dverami, to je špecialita, s ktorou prišla práve Mazda. A ešte tu máme tzv. Systém Karakuri. Ťahom jednej páčky sklopíte zadné operadlo. Keď sklopíte zadné operadlá, zmení sa kombi na malý sťahovací automobil. Turbodiesel s technológiou Skyactiv je malý a možno dokonca aj veľký zázrak. Mazda si s ním tak trúfa, že ho posiela aj na severoamerický trh, kde doteraz diesle veľmi nebrali. Aj slabšia 150-koňová verzia vyhovuje pre automobil tejto veľkosti bez obmedzení. Reálne sa dá jazdiť za 6 litrov a to je na túto kategóriu chválihodné.